Moje meno je Milan Šoška, som autorom YouTube kanálu a blogu o podlahách a v dnešnom videu si povieme, ako pripraviť miestnosť na brusenie parket. Dostávam od vás kopec dotazov na to, že ako si pripraviť miestnosť, pokiaľ ste sa rozhodli brusiť a lakovať svoje parkety, takže poďme si o tom niečo viacej povedať. Každý parketár, respektíve parketárske firmy vyžadujú, aby miestnosť bola úplne prázdna, to znamená vyprataná od nábytku a od všetkých vecí, ktoré sú v miestnosti, pretože nábytok počas rekonštrukcie nie je možné prekladať zo strany na stranu, a to hlavne pri povrchovej úprave, to znamená pri lakovaní. Môže však nastať situácia, ja osobne som také zažil, že skrine, s ktorými nechcete hýbať alebo sú extrémne ťažké z čias komunizmu, po prípade vstavané skrine zostávajú v danej miestnosti, tak v tomto prípade vieme parkety vybrusiť okolo danej skrine alebo okolo daného nábytku, avšak tu treba brať na zreteľ to, že pokiaľ by ste sa v budúcnosti rozhodli prezariadiť danú izbu, tak s touto skriňou nemôžete pohnúť, pretože pod ňou parkety nebudú vybrusené a nebudú nalakované. Ďalšou otázkou je, čo so soklovými lištami. Tu vás chcem upozorniť, že pokiaľ v danej miestnosti robíte alebo budete robiť aj omietky ešte pred rekonštrukciou parkiet, tak demontujte si tieto soklové lišty ešte pred omietkami. Môže tu nastať totižto taká vec, že omietkár vám dotiahne nové omietky rovno na tieto sokle a potom, keď sa príde k rekonštrukcii a vy po nás chcete, aby sme vám vymenili tieto sokle, tak pri demontáži vám odlupneme aj kus novej omietky. Zväčša sa tomuto nevyhnete. Pokiaľ omietky v miestnosti nerobíte, tak ja odporúčam taktiež sokle demontovať. Pokiaľ sú zachovalé, tak parketári vám ich zväčša po rekonštrukcii parket znova nahodia. Neodporúčam sokle nechávať a brusiť okolo nich, pretože môže sa stať, že pri rekonštrukcii vám, respektíve parketárovi, hodí brusku do tejto lišty a môže vám ju jemne poškodiť. Takže to bolo na túto tému všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa. Dovidenia.